Smeru sa darí zintegrovať stranícke spektrum naľavo od stredu. Získava plné medzinárodné kotvenie a vyhráva parlamentné voľby s programom sociálneho štátu. Na ceste k sociálnemu štátu. Táto vláda bude merať každé jedno sociálne-ekonomické rozhodnutie schopnosťou človeka, ktorý zarába priemerne a podpriemerne zvládnuť takéto ekonomické a sociálne rozhodnutie. Predstavuje filozofiu novovymenovanej vlády premiér Robert Fico. Tento cieľ začína strana napĺňať bezprostredne po nástupe do vlády. Ruší zdravotnícke poplatky, vracia invalidné dôchodky, mení zákonník práce, výrazne zvyšuje príspevok pri narodení dieťaťa, zavádza vianočný príspevok pre dôchodcov, znižuje DPH či zastavuje výrazný rast cien energie. Nezabúdať, odkiaľ sme prišli. Okrem dôraznej obhajoby národno-štátnych záujmov Slovenskej republiky, Smer aktívne podporuje oživovanie historickej pamäti krajiny a jej občanov. Vláda organizuje celonárodné oslavy výročia príchodu kresťanských učencov Cyrila a Metoda na Devíne. Nestačí, aby sme mali cyrilometodskú tradíciu a zapísanú v preambule Ústavy Slovenskej republiky. Máme povinnosť ducha tejto tradície oživovať a uvádzať do života. Každoročne si uctieva pamiatku účastníkov Slovenského národného povstania. Na Bratislavskom hrade je vstýčená historická jazdecká socha kráľa Svetoplaka. Vianocami roku 2007 padajú na hraničných priechodov Slovenska a susedných krajín závory. Slovensko, ktorému hrozilo vypadnutie z rozšírenia šengenského priestoru, do neho vstupuje na technickej úrovni, ktorá je dávaná za príklad. Aj prechod zo slovenskej koruny na euro na prelome rokov 2008 až 2009 je hodnotený ako zvládnutý na vysokej odbornej úrovni. V súčasnej svetovej hospodárskej kríze je to pre Slovákov psychologický nástroj, ktorý smeruje vlastné sebavedomie. Slovensko sa stáva súčasťou najrozvinutejšieho jadra Európskej únie. Stabilné, rešpektované a sociálne Slovensko. Oceňujem opatrenia slovenskej vlády, ktoré nie sú jednoduché, ale podľa Európskej komisie pomôžu Slovensko dostať sa na cestu udržateľného rastu. Slovensko vychádza z náročného obdobia hospodárskej a dlhovej krízy v dobrej kondícii. Počas celého roku 2014 klesá nezamestnanosť, ekonomika rastie najrýchlejšie v eurozóne, po dlhých rokoch rastú reálne mzdy. Slovensko je európskymi a svetovými štátnikmi hodnotené ako krajina, ktorá úspešne zvláda svoje úlohy. V lete Smer predstavuje balík 15 opatrení na zlepšenie životnej úrovne ľudí, nižšie odvody, historické zvýšenie minimálnej mzdy, bezplatné vlaky pre študentov a dôchodcov, dvojciferné zníženie cien plynu a ďalšie. Slovensko je v roku 2014 stabilnou krajinou s dobrou perspektívou do budúcnosti.